počas dnešného večera získala vaše najväčšie sympatie, sympatie divákov pri obrazovkách. A ktorá to bude, to nám prezne. Ďakujem páni, dobrý večer. O chvíľku uvidíme, aký vkus majú diváci jednotky. Študentka chemicko-fyziologickej fakulty Dagmar Kolesárová. Nová Miss Universe získava exkluzívny šperk v hodnote 20 000 eur od členovníctva Brilliant Bratislava. Obligátna kytica a teraz už aj právoplatne na hlavu nasadená korunka kráľovnej dnešného večera novej Miss Universe Slovenskej republiky pre rok 2011. Dagmar Kolesárová. Odovzdávame samozrejme aj letenku na svetové finále Miss Universe Lu zástupcu cestovnej kancelárie Bubo Travel Pavla Fellnera. Blahoželáme. You know.